povedať závislý. Čo mu prinieslo veľké skúsenosti v športovom zápase a napriek tomu, že má veľmi ťažkú váhovú kategóriu. Každé svoje dosiahnuté víťazstvo si musel dvojnásobne vybojovať. Takže nie len ťažkí a silní ľudia môžu byť dobrí, ale hlavne technicky zdatní, tak ako je Pavel Lansko. Je čiastovým držiteľom prvého danu, čím sa stal prvým odcelácom Falconu, ktorý dotiahol až na majstrovský stupeň. Prírodným vzorom pre všetkých mladších aj starších členov Falconu trénuje a ukazuje Pavel Lansko.